Takže čaute ľudia, vitajte u nášho posledného videa na tomto kanále a v tomto videu vám chcem zdeliť, že si vytváram nový kanál a dôvod je takýto. Ja si vytváram si len taký kanál, kde proste budem dávať tutoriály a hry. Žiadne také, nechcem povedať čo. A bude to proste všetko kvalita, všetko jak má byť a tento kanál chcem preto zrušiť, lebo na tento kanál už asi nikto ani nechodí, možno hej, možno nie, tak preto si vytváram ten nový kanál. A nemal som vám to inak zdeliť, teraz som na záhrade, no, jak môžete vidieť, som na záhrade. Som tu spal 2 dní, vidíte všetko. Tu mám Wi-Fi a dole potom ešte. To nech vás nezajíma a toto, takže uvidíme sa na našom novom kanáli a tam na tom kanále budú aj vlogy, ako napríklad teraz robím vlog. Takže čaute.